Farmári si zvykajú na život v pároch. Peťa zhorol na chleba. Niektorí si rozumejú lepšie, iným to škrípe. Bojí sa len o tvoju bezpečnosť? Mala by si sa začať o svoju bať. A zdá sa, že Azru s Peťom spája aj spoločný vkus. Keď ma Peťka poríti, tak to ja som myslím, že to Azra ide, vieš? Peťo je naša taká žienka. Farma. Už teraz na Vojo a dnes o 21.55 na Markíze.